Táto značka vzniká na sídlisku nad jazerom vo výmeníku Važecká, preto aj názov Viva, je to skrátka vlastne výmeník Važecká. Stretávame sa tam obyčajné ženy z ulice, tvoríme pod vedením Janky Bučkovej, nás vedie k takémuto úžasnému výsledku, ako ste mohli dnes vidieť. Tieto baby a dievčatá majú za sebou už nejakú prvú skúsenosť. Odskúšali si, čo to znamená mať prehliadku, odskúšali si modelky, predvádzanie modelov. Zároveň sme si povedali, že keďže sa blíži už aj také zimné obdobie, bolo by dobre upgradenúť aj tú kolekciu Vivi o nejaké nové, teplé modely, takže preto sa Viva posunula trošku ďalej a mali sme výborné ohlasy už z predošlej prehliadky na kabáty a rôzne trička a takéto veci, takže tieto sme upgradeli aj tentokrát a doplnili sme to o kolekciu nových kabátov, nových topov, nohavíc a sukní. V rámci našej novej jesennej kolekcii som pracovala na strihoch. Vystrihovala som kabatiky, ktoré tu už boli a farebne som doľaďovala, ktoré modely s čím pôjdu. A čo sa týka materiálu, tak sme volili materiály, ktoré sú na jeseň, čiže také teplejšie materiály, ako je pláž alebo koža. V rámci našeho výmenníka má každá žena svoje miesto, ale pracujeme spoločne. Mali sme možnosť vidieť aj výšivky na jedných šatách a k tomu by sme sa chceli potom ďalej venovať, keďže to malo úspech. Na tejto modnej prehliadke sa odprezentovalo dokopy 12 modelov, ktoré pozostávali takisto z niekoľkých častí, čiže jeden model obsahoval aj 3 kusy odevu. Inšpirácie čerpám predovšetkým zázemí Vivi medzi ženami, pretože tie sú sami o sebe tak úžasné a kreatívne a same sú nadšené po tej prvej prehliadke, po tom prvom počiatočnom úspechu, ktorých samozrejme nakopol ďalej. Čiže tieto nové modely vznikali oveľa rýchlejšie po tej počiatočnej skúsenosti a posunuli sa oveľa rýchlejšie smerom vpred. Veľmi promptne zareagovali na ten dopyt a na to, čo bolo vlastne od ľudí žiadené a čo sa im páčilo. A celkový ten posun bol, myslím, že výborný a vydarený.